Dnes si otestujem gambling 1.9 PVPčko. Zistím, či naozaj dokáže nahradiť moje staré 1.8.9 PVP. A k tomu si vyskúšam aj 50 ľudí na servery Airtrix, ktoré sú pripravené priamo pre kanál Kamerátor. Takže tu teraz máme Modern Practice, hrá tu okolo 50 ľudí. Ja by som skúsil solo a s nejakým hráčom si kanál zahrať. Jo, nech som sa tu našiel, let's go. Takto asi budem tu v tomto videjku tu strapnený, lebo ja akože vôbec neviem PVčko. Ja neviem, takže idem na to kanál. To má takú divnú textúru. Vážne, čo sa tu má diať akože. Fight. OK, jak to funguje? Aha, to je tu. Aha, ja som si dal trošička staršiu verziu, 1.20 neviem čo. OK, je. Opa, dostal. Let's go. Darí sa mi. Jaj, nevýhoda, že tento človek moc nezneužíva tie perly. No poď. OK, chceš dokázať akože? Padni tu piče, more dole, padni dole. Hej, nevýhoda, že tento človek má mini perly. Nevýhoda, že tento človek má divnú textúru kanálu. Si dám do čestky, 50 ľudí, IPčko. A jo, zabudol som povedať, že hrám na Airtrixe, IPčko máte na obrazovke. Hráva tu dosť veľa ľudí. Vlastne tento server je dobrý, vyskúšajte si ho na zničiť. Mám aj kamene. Ja som si prišla kamení. Хоть дойти.